V zadaní pingpongového videohlavolamu som spúčil túto pingpongovú loptičku a vašou úlohou bolo túto loptičku narovnať. To, čo počujete za mnou, je plyn, no nepustil som si ho zo zúfalstva nad tým, že neviem prísť na riešenie, ale je to súčasťou práve toho, ako túto loptičku idem narovnať. Takže ako môžete vidieť za mnou, varí sa tam voda a túto loptičku do tej vody vriacej jednoducho hodím. Pozrime sa, či to zaberie. Takže do vriacej vody hádžem túto pokrivenú pingpongovú loptičku. A čuduj sa svete, nie ju treba tam nechať ani dlho variť, lebo pingpongová loptička je už narovnaná. Takže priatelia, naša pokusná pingpongová loptička je zase v poriadku. Tadadá. A ja sa na vás teším pri ďalšej časti videohlavolamu na stránke www.hlavolami.sk. Čaute!